Vážené makrinkáčky a milí makrinkáči, vítajte pri prehľade dnešných šmačných správ. Víta vás striebornica Puškárová A Trebor Stojič. Dnes sa naši účastníci odhodlali prekonať obrovské rokliny, kotliny, vodopády, snehové výchrice a iné púštne búrky a vybrali sa do Bardejovských kúpeľov. Zdravím vás, milí makrinkáči a makrinkáčky. Hlási sa vám Gejza Dusík. Teraz sme momentálne v Bardejovských kúpeľoch, v krásnom prostredí, ako môžete vidieť. Deti sa tu hrajú, je tu veľmi príjemne, áno. A teraz máme tu aj nejakých účastníkov, ideme sa ich opýtať, ako sa im videl priebeh tábora. Čau. Čau. Aká bola túra zatiaľ? Dobrá. Áno, zvládol si to v pohode? Áno. Super, tešíš sa naspäť? Áno. Mohol si povedať, že ešte nie, ale dobre. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Poď tu ďalšie, poď tu Oliver, to nič. On chce ísť tam Každý sa hanbí. Je to divné. Ideme ku sestričkám, áno, poďme, ideme na... Rýchlo, poďme. Čau Máťa. Ako sa máš? Dobre Máš kvalitné slnko? Kvalitné slnko, len ako si sa zatiahlo sa slnko. Akože nevidím, že by si bola nejaká opalená, ale to nič. Dajme Nie sú reklamovať. opalené? Reklamujeme, Nie, trošku. treba. A inak ako po túre? Cesta? Dobrá? Cesta bola náročná, ale zvládli sme to, bolo to ťažké, krkolomné, veľké prevýšenia, veľké doliny, rokliny, skaly, skalaté brála, vodopády, ale našťastie sme tu a... Vodopády? Nevadí. Dobre, tešíš sa naspäť? A ani nevieš ako. Ďalší, čo takú má rovnakú odpoveď. Je to... Zlá odpoveď? Asi... Tak to skúsime ešte raz, dám ti jednu, spýtaj sa ma to ešte Dobre, raz. ďakujem pekne. Odpočívaj ďalej v pokoji. Amen. A my ideme ďalej. Dnes sa v Bardejovských kúpeľoch v miestnom skanzene odohrala slávnostná svätá liturgia. Samozrejme, nechýbali sme ani tam. Maťa, konečne som našiel ten tvoj vodopád. Ty si kde chodila? Nechápem. Majte sa, idem ďalej. Keďže už som veľmi unavený, pozrite si reklamu na mobilného operátora. Viete, čo je výhodnejšie ako nekonečné rozhovory so sestrou Alžbetou po polnoci? Opýtame sa na to ženy s dieťaťom. Žena mlčí a dieťa nevie rozprávať. Takže nič nie je výhodnejšie ako nekonečné rozhovory so sestrou Alžbetou. Podľa mojich posledných správ sme zistili, že na Mnichovskom potoku sa vyskytol istý duch Gusto. Čata a MTV štáb zatiaľ nevie, či sa jedná o nebezpečného alebo menej nebezpečného páchateľa. Každopádne všetci pilne pracujeme na tom, aby bol dolapený. Bolo. Vieš. Čo tu robíš, je poriadok? Čau, Polka! Zase si tu, Polka! Tu máš cukrík. A to je pre mňa? Samozrejme. Ale veď dneska nie je Valentín. Gusta, dneska je Augusta. Chceš Trevor? Ani by som ti nedal.
Tu nie je. Čaute, milí makrinkáči. Chcete vidieť, čo robí basketbalová lopta počas svojho bežného dňa? Poďme sa na to pozrieť. Dobrú chuť. Stolnica. Ale dosť bolo srandy. Teraz si vážne pozrime veľmi zaujímavý volejbalový zápas. Tu ho máme. Dobrý večer, ja som Milan Žabka a vítam vás pri dnešnej predpovedi počasia. Čau Trevor, čau Striebornica. Čau, Žabka. K dnešnému dňu sa viaže jedna pekná pranostika, tu ju máme. Ako sa do hory volá, tak sa sestra Alžbeta ozýva. Dnes bol veľmi pekný deň, akurát miestami boli zaznamenané občasné prehánky vo vzdialenosti 20 metrov od seba. Tu si to môžeme pozrieť. No. Pán hlavný! Čo chceš? To je vrchol! V tej polievke mám každý deň, tu chodím a v tej polievke mám stále muchu. Každý deň máš v polievke muchu? Áno, v tej polievke mám každý deň muchu. Vážne mi chceš povedať, že každý deň máš v polievke muchu? Áno, v tej polievke mám každý deň muchu. Tak počúvaj ma, ty somer. Včera si mal v tej polievke švába. Aha. Pardon. Aha. Toto ma nenasere.
správ sa s vami lúčili Stribornica Puškárová A moderátorský dvojník Trebor Stojič. Dovidenia. Vidíme sa na budúce.